Čo? Dáš video? Idem mu na hlavu? Ne, však do ruky. Tak ja poďme ti robiť video. No, daj si na šilci, daj. To je dobré, to Ale otrhni to. ne, to je moje. Na ramena si daj. Otrhni ale. Neboj sa. A ne, že tam poletí moja taška zase, lebo Nie, nepoletí. potom ešte dojebí. Ne, Miro, neháš tam nič. Daj sem. Neháš tam, Miro, dobre? Niečo za správny človek, tu sa zabávam. Nehač, Paťo, nehač. Postav sa. Hore daj ruku. Roztrúš to. Do ruky si to roztrúš. Paťa sa už boja. A teraz, Tomáš, poď, ak okolo neho letia. Počkaj, keby si mu dal za kapuciu. Oni sa ho boja. Paťo, rozpestri ruky takto. Daj takto. Rozpestri ruky, Paťo, ostaň. Daj si ruky do mikiny či do bundy a rozprestri to. Rozpestri! Nechce si jasnú holku. Neboj sa, nech si zájde na teba. Na ruku si daj. Neboj sa, rozpestri ruky. Prečo sa nerozpestri? Rozpestri. Ja sa bojím, poď ty sa rozprestreš, čo to je za pocit? Daj nám ostali si tak sa ťopajú. Ježiš, chodíme sa taký Tomás, Poď, Mari, poď. Vieš, ak som ti nerazbil. Ne, tak ale, tak. Nejaká choroba z tomu sa vyklá. neboj sa. Ešte to bol, keď mi stalo na paprke. Tak na hneď, počkaj, Pokož pozrel, hej, on sa vôbec